Ježiš ti odpustí dneska tvoje hriechy? Cítiš vo svojom živote, že si hriešný a potrebuješ Krista? Amen. Zamysli oči. Môžeš ho zapätko? Za chvíľku. Opakuj za mnou túto modlitbu. A dneska príjmeš Ježiša do svojho života. Pane Ježišu, dneska som počul tvoj hlas. Pane Ježišu, uvedomujem si, že som hriešný. Pane Ježišu, odpusť mi moje hriechy. Pane Ježišu, uvedomujem si, že som nesprávne žil. Pane Ježišu, ja verím, že si zomrel na kríži za mňa. Dneska som sa rozhodol, že ti otváram svoje srdce, svoj život, svoju rodinu. Pane Ježišu, prijímam ťa za svojho Pána, Spasiteľa a Kráľa. Amen. Pane Ježišu, žehneme Honzovi na rájme práve aká na Svetom Duchu, toľky bez angelského čípe, naplníme zdelami o rájme rodil. Nemám mangavtu. Mangavtu delami o ráj. Učinil tvojej válce z angelského čípe, práve aká na del. Maka oslobodí angelského čípe, práve aká na delami o rájme rodil. Sadela som sa z angelského čípe, práve aká na delami angelského čípe. Nech Božia láska naplní jeho život, milosť Božia. Adonám Ježiš, Ty som tvoj ráj. Adonám, účastný, dadeský, Halleluja. Môžete sa takto postaviť? Ako sa voláte? Kamil. Vy? Marta. Môžete zavrieť svojich očí. Kamila, Marta. Poď takto, brat, hej? Zavrite svoje oči. A opakujte za mnou. Ale prv sa chcem spýtať niečo. Môže? Veríte, že Ježiš Kristus zomrel za vaše hriechy? Veríš, že Ježiš ti odpustí každý deň hriech? Cítite, ak nemáte, že ste hriešni a potrebujete Ježiša Krista, aby vám odpustil? Kam? Amen. Zavrite svoje oči. Ja vám budem hovoriť modlitbu prijatia. A vy môžete dneska prijať Ježiša Krista za svojho Pána a Spasiteľa. Opakujte za mnou. Kamer, zavri svoje oči. Pane Ježišu, opakujte. Dneska som počul tvoj hlas. Pane Ježišu, ja verím, že si zomrel na kríži za mňa. Pane Ježišu, odpusť mi moje hriechy. Ja si dneska uvedomujem, že som žil nesprávne. Pane Ježišu, ja ti otváram svoje srdce, svoj život. Dneska sa rozhodujem, že ťa prijímam za svojho Pána, Spasiteľa a Kráľa. Amen. Budem sa za vás modliť, hej? Pane Ježišu, môžete takto prísť trošku ďalej? Halleluja. Pane Ježišu, práve ako na delo šíri kameru, práve ako na slova baverského jodela, práve ako na dela mi raj, tyro duchu z dela mi rodil, to kino to za baverského čipe, práve ako na ženie z dela baverského jodela, sveto duchu magavtu, čino dela tvoje valcos, práve ako na dela baverského čipe, práve teraz, poď ty sa, naplňuj srdce.
sestry. Práve teraz. Požehnaj, Duchu Svätý, naplniť život. Práve teraz. Práve teraz. Dotkni sa, Pane Oče. Práve aká